na miesto štartu. A v tejto chvíli boli odštartované dnešné druhé dosti. Prútenkárska cena Luminátora na 2800 metrov o 1900 eur. Uvidíme, kto sa podujme diktovať tempo. Je to práve s jednotkou Falze s Lukášom Matuským. Zatiaľ je to pomerne komotné. Zvyšok pola tam primerane puluje. Týka sa to na druhej priečke Pokrana. Takisto favoritky Tosem Písans, ktorá teraz prechádza na druhú pozíciu za Falzeta na dlhej stene. Teda Falze Tosem Písans vyváža sa tam na tretie. Teraz dokonca druhé miesto na úvodnom skoku Dembeki, ale trošičku zaostala. Ďalej prebežne štvrtý Pokeran. Nasleduje Rosnička na chvoste pola v kontakte Soliny a v tejto chvíli na poslednej priebežnej pozícii Džarahy. Natiahlo sa nám to do 10-12 dĺžok v polovici úvodnej dlhej steny, stále Falzet sledovaný Dembeki, 4 dĺžky, za nimi potom situáciu kontroluje favoritka týchto dostihov Tosem Písans, vedená Jakubom Kocmanom, také priebežné poradie na prvých troch priečkách na konci protiahlej rovinky, ďalej potom Pokrán, Rosnička, zvonka Soliny a na chvoste Džarahy. Teraz tzv. Husí pochod nasleduje oblúk pod výpadovkou. Stále vpredu Falzec s Lukášom Matuským, pre stajňu Pašočistý, priebežne druhá je potom Dembeki s Veronikou Žezáčovou, na tretej priečke favoritka Tosem Písans, štvrtý Pokran, piaty potom Soliny, nasleduje Rosnička a Džarahy. Prvýkrát skúšobne cieľová rovinka, prútená prekážka, ktorá sa o jeden okruh neskôr stane výbehovou. Falzec ukazuje cestu, sledovaný Dembeki, zvonka bližšie k tribúnám, nasleduje Pokran. Na štvrtej priebežnej pozícii znútra Tosem Písans, ktorá šetrí metre, bližšie k tribúnám Soliny a za ním potom dvojica Džarahy a z vnútornej strany Rosnička. Zatiaľ všetci v kontakte, všetci pokračujú bez nejakých zásadnejších problémov. Vpredu sa teraz utvoril trojblok z vnútornej strany. Je tam Tosem Písans ako favoritka tých rozdielov, ktorá trošku pritláča na tempo, ale vpredu stále Falzeta Dembeki. Falzeta Dembeki ku koncu prvého okruhu, keď sa kone blížia na miesto štartu. Stále Falzet pred Dembeki a Tosem Písans na prvých troch priebežných pozíciách, sa to zásadnejšie nemení. Štvrtý je Pokrán v kontakte, piaty Soliny, ďalšie dve tíložky potom po Čarahio a priebežne posledná v tejto fáze dostiev Rosnička. Kone idú na dlhú stenu ešte približne 1100 metrov domov. Stále v fáze s Lukášom Matuským, pre stajňu Pašočistý, zverejnec Jaroslava Hanáčka a na druhom mieste už sa objavuje Pokrán. Priebežne tretia Dembeki, štvrtý je Soliny, piata favoritka Tosem Písans, ktorá teraz má trochu hluchšiu pasáž a je horšie skočila. Nasleduje šiestý Džarahy a posledná je Rosnička. Také kompletné priebežné poradie pred koncovkou týchto dostihov. Polovicu dlhej steny tej záverečnej už majú kone za sebou. Stále Falzet sledovaný Pokránom a Dembeki, ďalej potom Soliny, teraz zaplat Tosem Písans. V kontakte sú však aj Džarahy a Rosnička, všetkých 7 aktérov dnešných druhých dostihov. Ceny Luminátora prichádza do úvahy v súvislosti s víťazstvom. Bude to strhujúca zaujímavá koncovka. Falzet stále ukazuje cestu a Lukáš Matuský zatiaľ nejako výraznejšie nemusí tlačiť. Zatiaľ čo Pokrán už je predsa len pobádaný a rozhýbavaný. Tretia je Dembeki, zvonka štvrtý Soliny, ale je tam aj favoritka Tosem Písans, ktorá je 4 dĺžky, 5 dĺžok od špice. Zvonka sa zaujímavo posúva Rosnička. V tejto fáze dostihov už je tretia do cieľovej rovinky, stále v Falzet. Vedúci praktického štartu a vedľa neho sa zrazu objavuje z ničoho nič Rosnička s Jozefom Bartošom. Zatiaľ čo zadržaný je Soliny. Soliny je prvým koňom, mimohli cieľová rovinka za výbavou prútenkov. Je to stále v Falzet, sledovaný Rosničkou z vnútornej strany, favoritka Tosem Písans, ktorá je rozhýbavaná. Tosem Písans nastupuje z vnútornej strany, je to medzi Falzet Rosničko, Rosnička preberá vedenie, Rosnička a Falzet, Rosnička, Falzet a Tosem Písans, Rosnička alebo Falzet, Rosnička, Falzet, Rosnička na dobu dá definitívnu prevahu a víťazí Rosnička a Falzet na druhom mieste, ďalej potom Tosem Písans s väčším odstupom nasledoval Čarahy, ďalej potom Pokrá na Dembeki. Rosnička, Falzet, Tosem Písans, také neoficiálne poradie na prvých troch priečkách, druhý dnešných dostihoch cene Luminátora, dostihoch cez prútené prekážky na 2800 metrov od 1900 eur. Po veľmi nenápadnom priebehu pod vedením skúseného českého jockeya Jozefa Bartoša, neoficiálnou víťazkou teda Rosnička s číslom 4 pre KCL Slovakia z Brenkyňa Jaroslava Brečku sa dostala naplno do zorného uhla až počas záverečného oblúka, točila už na druhej, tretej pozícii.